Po tom, čo sa nepodarilo zachrániť prvú ligu, vedenie Martinskej hokejovej akadémie zbranenie zložilo a naopak začalo robiť všetko preto, aby seniorský hokej ako taký v Martine nezanikol. Ešte začiatkom leta podala prihlášku do druhej hokejovej ligy a aj keď to jednoduché nie je, prípravy na ňu sú v plnom prúde. Na základe včerajšieho stretnutia na meste Martin sme sa rozhodli a dohodli teda, že sa pustíme do projektu druhej ligy v Martine. A nebude to jednoduché. Dneska máme taký prvý oficiálny tréning, kde sú momentálne traja brankári a 14-15 hráčov. Je tam viacero chalanov, takí, čo hrávali vlastne tunak, vyrastali momentálne, aj trénujú vlastne aj s nami tie deti. Veľa chalanov ešte neprišlo, lebo vrajím, upiekli sme to tak trošku narýchlo. Je to skutočne len taký úplne prvý zoznamovací tréning. Ja som sa tiež nemal obliekať do výstroje, ale bohužiaľ neprišlo toľko chalanov, takže niektorí vypadli tým, že je to vlastne cez pracovný čas, tak verím, že od budúceho týždňa už keď nastavíme tie tréningy, tak už to bude lepšie. Hoci sme na ľade videli mnohé známe tváre, z logických a už prezentovaných dôvodov by o konkrétnych menách bolo ešte prískoro hovoriť. Ja by som to nateraz nechcel spomínať, pretože skutočne sme sa len stretli a je tam viacero mien, ktorých sme oslovili, čiže uvidíme, dneska sa máme ešte aj po tom tréningu vlastne stretnúť, máme ísť kvázi na takú poradu bojovú, že ktorí chalani by mali záujem a vlastne za akých podmienok. Času je ale pomerne málo. Veľmi málo, áno. Máme veľa roboty pred sebou od zostavenia kádra cez realizačný tím až po teda ekonomické organizačné záležitosti. Hoď sa druhá liga začína až koncom septembra, začiatkom októbra, ale ten čas plynie veľmi rýchlo, takže máme veľa roboty. Rozbehnúť a zabezpečiť fungovanie nového kádra v novej súťaži skutočne nie je lacná a jednoduchá záležitosť. Ako už bolo spomenuté, po stretnutí zástupcov hokejovej akadémie s vedením mesta bola prisľúbená podpora a finančná pomoc. No vedenie akadémie verí, že nájdu podporu aj u mnohých ďalších, ktorým bude tak ako im záležať na reštarte seniorského hokeja. Viacerí ľudia deklarujú a spoločnosti, že by boli ochotní pomôcť. Samozrejme, tie pravidlá musia byť nastavené jasné, musia rozumieť tomu, čo chceme v Martine s hokejom robiť a verím, že ich presvedčíme na to, aby nám pomohli a pomáhali dlhodobo. Prečo vám a napríklad aj vám osobne tak záleží na tom, aby ten seniorský hokej v Martine bol? Tak ja som tu vyrastal, v podstate žijem tu celý život, zažil som tu veľmi pekné časy pri martinskom hokeji a skutočne ma boli srdce, keď sme prišli k tomuto, že vlastne ten hokej by tu mal skončiť, takže verím, že po tých neúspechoch a tých takých zlých časoch to skutočne bude patriť nie že do rúk kompetentným, ale chceme to robiť skutočne pre Martinčanov s Martinčanmi a aby ten divák chodil vlastne na martinských hráčov. Čo by to znamenalo napríklad pre tých hráčov, malých hráčov, ktorí teraz odchádzajú z tréningu? To je práve to, kvôli čomu to celé vlastne robíme, že my máme veľký problém vlastne s juniormi, ktorí už vlastne boli pripravení, že budú nastupovať vlastne za ten A-tím a veľa práve z tých, ktorí sú vlastne v takom širšom hľadačiku tých reprezentácií, tak je to kvázi jedna z tých podmienok, aby nastupovali a hrávali vlastne za tých seniorov a pokiaľ tak nebude, tak oni si automaticky hľadajú vlastne iné pôsobisko a to nám robí veľké starosti pri odlive práve týchto takých talentovaných hráčov. Ten prvotný pohnutok je samotná mládež a ten druhotný, ešte pokiaľ sa nemýlim, sa nestalo v histórii Martina, ako mesta Martina, by neexistoval mužský hokej v Martine, takže to je taký ten druhotný pohnutok druhý. Fanúšikovia sú dnes skepticky, naozaj pozerajú sa na túto situáciu veľmi negatívne. Veríte, že si ich získate na svoju stranu späť? Budeme sa o to snažiť, samozrejme. My chápeme, že dneska hokej v Martine je, tá dôvera v hokej je veľmi nízka a s týmto bude asi viac roboty na začiatku a postupnými krokmi a vecami, objasňovaním a informovaním verejnosti by sme radi priklonili aj ten záujem, ale samozrejme aj tú dôveru v rámci hokeja ako takého v Martine.